Volám sa Matej Vagač a som starosta Starého Mesta. Vďaka môjmu tímu sme za posledné 4 roky dokázali aj veci, o ktorých sa roky hovorilo, že sa to nedá. Zrekonštruovali sme hlbokú cestu. Zrekonštruovali sme školské kuchyne, priniesli nové odborné učebne a zvýšili kapacity. Sprístupnili sme školské dvory pre všetkých a 3 z nich aj kompletne zrekonštruovali. Po 20 rokoch sme odstrihli BPS a nahradili ho pás, čím sme zlepšili parkovanie rezidentov a priniesli milióny zo súkromných rúk do rozpočtu mesta. A kto ma pozná, vie, že mi na zelení naozaj záleží a preto sadíme, kde sa len dá. Zrekonštruovali sme staromestskú knižnicu a obnovili priestory pre seniorov na Podjavorinskej. Zrevitalizovali sme Grasalkovičovú záhradu a zrekonštruovali desiatky ciest a chodníkov. A toto všetko sa nám podarilo vďaka vám. A ideme ďalej.